A Jakoba nás dneska už Erešťansku Tomáš vyradil. Tu asi bude opäť o reakčnom čase. Čas sa postaviť na štart. V prvých rokoch táto technika sa museli vychytať muchy. Napravalo to ale v Lani aj v tomto roku. Krásne si to mali drahí. Takže hneď za nej poprosím Wolfgang Koch a Ivánku Kabátovú na štart. Opäť dobre odchytený štart, dobré reflexy a som zvedavý. A opäť je to tam. Super. Obrovská pochvala. Obrovská pochvala. Toto je umenie stavať vozidlo.